Pekne vás pozdravujem. Som späť a je tu môj nový návod na túto krásnu obojstrannú deku. Balerínu som ju nazvala, ako môžete vedieť, hlavne kvôli použitému materiálu, na ktorú som teda použila toto špeciálne DMC piruet, čiže ako piruety, ktoré robia baleríny. A proste tak z toho vznikol ten návod. No. A keďže mi zostalo z pletenia tohto pulovrika práve táto kombinácia, dvojkombinácia 708, čo je táto farebná kombinácia, a 842, čo je táto fialová kombinácia, tak som ich využila a použila som ich vlastne do tejto deky. Preto vlastne necelých 3 a niečo klopka mi tam vyšlo, koľko som mala zvyškového materiálu, tak to som použila. No a celkovo vlastne to vyšlo na zhruba 630-650 gramov plus mínus 5 háčikom a deka je takáto krásne veľká, 110x150 cm má. A začala som 708 farbou, potom som dovnútra vložila 842 a opäť som to ukončila vlastne zvyškom z tej 708. Každopádne, keď použijete celé 4 klopka, tak veľkosť tej deky sa vám logicky zvýši, alebo teda zväčší, takže môžete si spraviť 120 na 160 alebo 110 na 160, 170, to by vám malo rozhodne výjsť, keďže má naozaj super spotrebu. No a čo ešte si k tomu povieme, je to 100% akryl, ale takýto veľmi príjemný, naozaj krásne farebný, takže každé klopko skrýva v sebe kombináciu úžasných farieb, ako môžete vidieť. Toto je tá 708, takto rozhačkovaná, a táto 842 je taká naozaj ako čučoriedky, keby boli. Tak, keď máme materiál pripravený, aj háčik, tak môžeme ísť na to. Poďme si ukázať, ako si ju spraviť. Ja tentokrát pre účely tohto videjka použijem ďalšiu farebnú kombináciu. 844 je táto farba, je to takáto zaujímavá kombinácia, vidíte, fialovo, oranžovo, zelených, aj modrých odtieňov. Takže každopádne uvidíme aj inú farebnú kombináciu. Nájdem si koniec. No, tu je. Tak, nech sa v tom nezamotám a poďme na to. Urobíme si magický kruh, ktorý si potom začistíme, takže nechajte si trošilinka dlhšiu nitku, aby ste si to vedeli potom zašiť. A či už takto, ako ja zvyknem, prednú, či zadnú predprednú a zadnú predprednú nitku, alebo akokoľvek inak si zvyknete magický kruh robiť, tak si ho nahoďte a do magického kruhu si urobíme 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. Začíname magickým kruhom pretože potrebujeme tentokrát takto uzatvoriť ten začiatok, aby nám vlastne začiatok tvorili len tie 3 dlhé stĺpiky. A to z dôvodu, že ako ste si mohli všimnúť, práve tým rozširovaním a tým plným okrajom nebude potrebné deku obháčkovávať. Čiže tak ako to začneme, tak to vlastne dokončíme na druhej strane, pretože budeme rozširovať a potom budeme postupne zužovať, až kým neprídeme k tomu, že nám zostanú 3 dlhé stĺpiky na konci. No a tie uzavrieme a ako môžete vidieť, nie je potrebné tú deku obháčkovať, pretože má sama vlastne taký ten plnší okraj z titulu toho vzoru, ktorý som vlastne na to vymyslela, a to je úplne jednoduché. Je striedanie vlastne len riadkov s dlhými stĺpikmi a s týmito mojimi obľúbenými okienkami. To sú vlastne tiež dlhé stĺpiky na striedačku s reťazkovými očkami. Takže, keď máme základ, urobíme si vlastne jeden riadok ešte navyše, pretože tuto budú 2 základové riadky a už potom pôjdeme vlastne na ten klasický vzor, ktorý sa nám strieda z týchto 2 riadkov. Takže 3 reťazkové očka a hneď do tohto prvého očka si urobíme 2 dlhé stĺpiky ešte. Takže rozširovanie na oboch stranách bude
spôsobené, alebo teda riešené tým, že do prvého aj do posledného očka vždy robíme 3 dlhé stĺpiky. A teraz do každého očka pomedzi ešte dlhý stĺpik, čož je jedno očko v tomto prípade. A do toho posledného si to tu zvrtnem. Tu je to posledné reťazkové očko a do neho urobíme 3 dlhé stĺpiky. No. A toto nám bude tvoriť ako keby taký spevnený vlastne roh. A teraz už ideme na samotný vzor, kde ideme striedať riadok plný riadok s dlhými stĺpikmi a s okienkami. Takže prvý riadok vzoru sú 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky do prvého očka. A do každého očka urobíme dlhý stĺpik. Toto je naozaj tiež taký pohodový vzor, pri ktorom nemusíte rozmýšľať ani nejako špeciálne počítať, pretože vlastne sa vám to pekne samé ukazuje. Nehovoriac o tom, že s tým 5 háčik a hrúbka toho materiálu vám to krásne rýchlo pribúda. Takže naozaj sa to super robí. No a do posledného očka samozrejme rozšírenie, čiže 3 dlhé stĺpiky. Tak. A máme tu taký ten plnší základ. A teraz ideme si ukázať, ako sa robia okienkové. Nie je zmena pri rozširovaní na okraji medzi plným riadkom a okienkovým. Vždy ide, ako môžete vidieť, do každého vlastne toho okrajového očka idú vždy 3 dlhé stĺpiky. Čiže či robíme okienkový alebo ten plný riadok, vždy sú tam tie 3 dlhé stĺpiky. Takže toto sa nám nebude meniť na oboch stranách, až pokiaľ budeme rozširovať. Samozrejme potom, keď začneme zužovať a uberať vlastne jednu alebo aj obe strany naraz, pretože si môžete spraviť štvorcovú verziu deky. Táto bude, ja vám ukážem tú obdĺžničkovú, ale samozrejme logicky, že štvorcovú si viete spraviť, takže keď budete uberať, tak budete uberať naraz obidve strany. No ale poďme ešte na ten druhý riadok, ktorý si potrebujeme ukázať vo vzore. A ten nám začína rovnako 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky do prvého očka. A ideme hneď vzor. Reťazkové očko vynechám a do nasledujúceho dlhý stĺpik. A opäť reťazkové očko vynechám a do nasledujúceho očka dlhý stĺpik. No. Tuto sa mi to trošku zamotalo. Tak hádam to úspešne rozmotám. No. A opäť reťazkové očko vynechám a do nasledujúceho dlhý stĺpik. Reťazkové očko vynechám, do nasledujúceho dlhý stĺpik a tu nám nastáva kontrola vzoru, pretože pred tým záverečným rozširovaním vlastne do toho posledného očka vám ešte musí tuto zostať jedno očko, nad ktoré si musíme urobiť tak, ako sme začali vlastne ten vzor reťazkovým očkom, tak nad neho musíme to reťazkové očko spraviť a až potom ideme do toho posledného očka si urobiť 3 dlhé stĺpiky. Z čoho vyplýva, že vždy sa v tom každom druhom riadku dokážete skontrolovať, či ste nepridali alebo neubrali, pretože nepárny počet očiek nám zabezpečí to, že tak ako po rozširovaní na jednej a na druhej strane musíme začínať reťazkovým očkom, čiže okienkom a aj končiť. No a teraz už len opakujeme vzor z riadkov 1 a 2, čiže 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky do prvého očka a následne do každého jedného očka urobíme dlhý stĺpik, ak nám to zlobko dovolí. A ja si robím také zjednodušené, predpokladám, že aj vy, že okolo reťazkového očka urobím ten dlhý stĺpik, nie do neho.
Kto zvykne robiť do neho, kľudne si robte, ale každopádne takto je to rýchlejšie. Čiže do každého jedného očka urobíme dlhý stĺpik. Tento vzor nechá vyniknúť materiálom, hlavne s takýmito krásnymi farebnými prechodmi, či už takýmito rýchlejšími, ako majú tie DMCčka, ale každopádne aj z čarovných klbiek to bude úžasné, pretože naozaj každý ten druhý plný riadok vám vlastne nechá vyniknúť farebnosti, ktorú si zvolíte pre tú deku. No a do posledného očka 3 dlhé stĺpiky. Jednoduché a efektné. Urobíme si ešte jeden riadok okienkový, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky do prvého očka a ideme. Reťazkové vynechám a do nasledujúceho dlhý stĺpik. A opäť reťazkové očko, vynechám očko a do nasledujúceho dlhý stĺpik. A takto pokračujete až po to posledné, nakoľko pred ním musíme spraviť ešte samozrejme jedno reťazkové očko, čo si hneď aj ukážeme, a potom do posledného musíme zachovať to rozširovanie po tú časť, áno, kým tú deku rozširujeme, až kým sme nedosiahli vlastne tú požadovanú veľkosť, respektíve ak si chcete, tu máme to predposledné očko, nad neho urobíme reťazkové očko a do posledného 3 dlhé stĺpiky. A hop, už som sa dostala potiaľto, otočíme si to klopko 1, 2 a 3. No. A takto krásne sa nám to tu ukazuje. No a ako môžete vidieť, tak sa vlastne krásne tvorí ten okraj, preto vlastne nie je naozaj potrebné obhačkovávať ešte tú deku špeciálne, iba keby ste chceli. Logicky, vtedy si to môžete kľudne urobiť, ale na samotnej tejto baleríne je vidieť, že vlastne ten okraj sa nám vytvoril priamo tým hačkovaním základového vzoru. No a teraz vám poviem rozmery konkrétne tejto mojej, kde som postupovala rozširovaním až potiaľ, kým som na jednej strane dosiahla 59. riadok. Takže buď si to budete počítať na počítadle, alebo si to jednoducho odpočítate, že tu máte 3 základové riadky a potom vlastne po párovaní 2, 4, 6, 8 a tak ďalej, až po 59. Po 59. som začala zužovať jednu stranu a tú druhú som začala zužovať po 77. riadku, takže z toho mi vznikol vlastne ten obdĺžník 110 na 150 cm. Ak použijete 4 klopka DMCčka, respektíve akýkoľvek iný materiál, lebo chcete buď mať širšiu tú deku ako 110 cm, tak si to stačí merať a vlastne podľa toho vlastne začať uberať jednu alebo druhú stranu. V prípade, ak budete chcieť štvorcovú, tak začnete vlastne uberať obidve strany, hneď ako si ukážeme, ako to budeme robiť. A potom sa vlastne stretnete v druhom tom rohu, keďže je to vlastne C to C, a to je corner to corner, alebo teda od rohu do rohu vlastne robená deka. No a teda poďme si ukázať, ako si to budeme zúžovať, lebo je tam taká finta, ktorú som musela urobiť na to, aby ten vzor zostal zachovaný. Pridávali sme po 2 očka, takže po 2 očka musíme zúžovať v prípade, keď sa chceme vlastne dostať na tú líniu, aby nám tá deka držala ten tvar a nespravil sa nám z toho nejaký kosodĺžnik. Logicky by tu malo následovať, že je to zhačkovanie 3 dlhých stĺpikov, ale nebude to celkom tak a hneď si ukážeme prečo. Aby nám to krásne držalo, tak som vymyslela takúto vec. 2 reťazkové očka. Tuto si urobím taký polovičný stĺpik. Do ďalšieho očka tiež. A tie potom stiahnem. Áno, z tohto sa nám tu vytvorí takýto vlastne zhačkovaný a ubratý vzor, ktorý
nám tvorí vlastne to zužovanie. A to rozširovanie na druhej strane bude ešte zaujímavejšie, ale ešte si vlastne potom ukážeme aj, ako to vyzerá na tej protiľahlej strane, keď budeme zužovať. Sme v riadku plnom, čiže do každého očka po tomto ubratí, áno, po tomto ubratí musíme keď sa to vlastne napne, tak to bude krásne lícovať. Nemusíte sa báť. No a do každého očka urobíme dlhý stĺpik a následne je tam jedna taká malá finta na tej druhej strane, pretože tu by ešte následovalo, keď by sme robili obdĺžnik, klasické rozširovanie. Aj si ho môžeme ukázať v jednom riadku prípadne, ale to už viete, čiže teraz vám ukážem štvorcový tvar, ktorý v prípade, ak chcete štvorcovú deku, tak budete postupovať presne takto. A v prípade, že chcete obdĺžnik, tak túto stranu ešte stále rozširujeme. Z čoho vyplýva, že do tej zužovanej strany si v tom prípade dáme jeden značkovač, aby sme vedeli, že to je tá strana, ktorú zužujeme. A tú druhú vlastne ešte nie. Ale my ideme na to, že ideme si teraz už ukázať priamo to zužovanie, aby to video nebolo dlhé. A z toho nám vyplýva, že 1, 2, 3 posledné očka my potrebujeme zúžiť vlastne do jedného, tak ako sme to spravili na začiatku tohto riadku. A to urobíme následovne. Tuto si urobím takýto opäť polodlhý stĺpik, teda polovicu dlhého stĺpiku, pardon. Do tohto druhého nitku len potiahnem krížom cez očko a do posledného tiež. Potom si nahodím a pretiahnem cez prvé dve očka, nahodím a potom až uzavriem tie ďalšie dve. Z toho mi vznikol takýto tento plnší vzor. Osvedčilo sa mi to, lebo ako môžete vidieť, naozaj to pekne lícuje na tej strane. No a potom vlastne ideme opäť uberať. Takže otočíme si tak ako na druhej strane. Dve reťazkové očka, toto je to naše už zúžené očko, takže pozor na to. Do tohto urobím polovicu dlhého stĺpika, do ďalšieho tiež a stiahnem ich. Máme okienkový vzor, takže automaticky nadpojíme, reťazkové očko vynechám a do nasledujúceho dlhý stĺpik. A týmto spôsobom pokračujeme. Takže na tejto strane, na konci riadku vlastne, pri tom zužovaní je tam takáto finta. Reťazkové vynechám a do nasledujúceho dlhý stĺpik a takto pokračujem až po posledné 3 očká, ktoré musím opäť zužovať. Hovorím, v prípade, ak robíte obdĺžnikovú deku, tak samozrejme túto jednu stranu, ktorú ešte nemáme označenú, si ešte stále musíte, až kým nedosiahnete tých 77, respektíve ešte viac, podľa toho, ako si želáte veľkú tú deku urobiť, tak tu ešte musíte hačkovať rozširovaním, áno. Teraz si vlastne ukazujeme v princípe štvorcový tvar. Toto očko, pozor naň, mohli sme si to označiť priamo ten značkovač aj do neho, aby sme sa nepomýlili, čiže by to bolo tu, takto, áno, aby sme boli presní. Takže ten značkovač si teraz vyberiem a pozrite na to. 1, 2, 3. Opäť mi vyšiel krásne vzor, čiže mám reťazkové očko nad tým predposledným očkom, pretože tieto 3 idem zužovať. A ako sme si ich zužovali? Nahodím si. Tuto si urobím polovičný dlhý stĺpik. Tu si nitku len pretiahnem cez očko a cez to posledné tiež. Nahodím a pretiahnem cez tie prvé 2 očka. Nahodím a potom uzavriem. A opäť otočím. Keďže už zužujeme obidve strany, teraz si to nemusíme značiť, ale v prípade, že
že by sme ešte boli v tej zužovanej časti, tak si vlastne toto očko tuto priamo označím tým značkovačom, áno? Že to je vlastne tá strana, ktorú zužujeme. No a teraz opäť dve reťazkové očka do medzierky, pol stĺpiku do ďalšieho takisto a uzavriem. A do každého očka dlhý stĺpik. Nie je to nejakým závažným spôsobom nejaké komplikované. Je tam tá malá finta, že to není klasické zhačkovanie troch dlhých stĺpikov. Ale ono, nebojte sa, zvyknite si na to. A opäť, toto je očko, pozor, ktoré už máme zhačkované. Čiže 1, 2, 3. Na toto si treba dať pozor, aby sme sa náhodou nepomýlili, že menej očiek tam spravíme. Takže urobím pol dlhého stĺpiku. Popod toto si tu len potiahnem nitku a do toho posledného takisto nahodím si, uzavriem prvé 2, nahodím a uzavriem 3. A ono, pozrite na to, ako to krásne drží ten tvar. Vidíte to? Takže dúfam, že sa vám tá finta bude páčiť. A opäť dve reťazkové, toto je to prvé očko, do druhého potrebujem pol dlhého stĺpiku, do tretieho pol dlhého stĺpiku, uzatváram a som zase v okienkovom riadku, čiže reťazkové očko vynechám do nasledujúceho dlhý stĺpik. Reťazkové vynechám do nasledujúceho dlhý stĺpik. Ja už ten značkovač dám odtiaľ preč, aby mi to teraz neťahalo čas, pretože sa blížime k tomu, ku koncu deky, v mojom prípade, alebo respektívne štvorca, pretože toto viete použiť vlastne aj na zhotovovanie štvorcov, o akejkoľvek veľkosti, ktorá sa vám páči, ktoré potom následne vlastne pospájate do štvorcovej verzie tejto deky balerínovej. Možno sa k tomu dostanem a bude ďalší návod. 1, 2, 3, pozor na to, takže tuto opäť vychádza nad predposledným očkom, pred tými uzatváranými sa robí. Nie sa robí, ale my robíme, alebo ja robím. Reťazkové očko. A teraz, samozrejme, toto vynechám. Tuto pol dlhého stĺpika. Tu len potiahnem nitku krížom cez očko, cez to posledné takisto. Nahodím si, uzavriem prvé dve očka z tie, čo mám na háčiku. Nahodím a uzavriem všetky. A otočím a tu mi vznikol vzor, kde už sa vlastne dostávame do toho okrajového, do tej okrajovej časti vlastne, ktorú trošku spevníme, čiže tu už budeme robiť len plné riadky a to takto opačne. Dve reťazkové očka, pol dlhého stĺpiku a pol dlhého stĺpiku a uzatvorím do každého očka dlhý stĺpik, čo znamená, že už je len jeden, lebo tu sme už na konci. Pol dlhého stĺpiku, hop, tu len potiahnem nitku a opäť cez toto očko prvé dva uzavriem, ďalšie dva uzavriem a zostal mi tu posledný riadok a ten tvorí vlastne uzavretie celej deky, pretože sú to už len posledné 3 očka. Takže dva dlhé stĺpiky, dve reťazkové očka, pardon, pol dlhého stĺpiku. A teraz tu spravíme takú fintu, že tuto spravíme len potiahnutie tej nitky. A opäť prvé dve uzavrieme a druhé dve uzavrieme a z toho mi vznikne vlastne ten roh. Čiže tuto bude taká malá fintička na záver v tom poslednom, aby sa nám to... Toto sa vám zdá, že sa ako keby chce ťahať, ale pozrite sa, nie je to tak, pretože ono, keď to vypnem, tak je to vlastne naozaj ten štvorec. To je balerína. Jednoduchá a efektná. Verím, že sa vám bude páčiť. Mne sa naozaj úžasne robila, pretože som ju spravila v rekordnom čase. A strašne ma bavili tie farebné prechody, tak verím, že keď si zvolíte vhodný materiál, tak aj vás budú tie farebné prechody baviť a pochválite sa mi s vašou krásnou balerínou. Nezabudnite si ju samozrejme oprať a nablokovať, aby chytila ten tvar, lebo to tam treba trošlinka
tak ako je to tuto na tom štvorci, vypnúť. V prípade, ak budete používať tento vzor na takéto štvorce, tak samozrejme si ich nablokujte, alebo teda povypínajte. No a teším sa na vaše fotografie a označte ma na sociálnych sieťach Martina Supová Design, respektíve Colorful Matchup, určite si tie fotečky nájdem. Dole pod videjkom nájdete odkaz na skupinu, kde sa môžete pochváliť svojimi výtvormi podľa mojich návodov. Budem veľmi rada, keď sa mi s nimi pochválite. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a užite si svoju balerínu. Nech sa vám pod ňou dobre tancuje.